povedzte im indíciu. Ukážem, nepoviem. Dobre. Katka si pískla a už ideš. Presne. Pán Branislav bude SBS-kár. Pozri, ako povedal. To ešte len vôjdeš do obchodu a až pocit, že si niečo ukradol. Je to skupinka, ktorá by sa mohla volať aj hudobné teleso? Áno. Tuto Mišo mi dáva napovedu, že či ste z východného Slovenska. Stále je to východ. Že či... Jožko, počkaj, odpoveď na tvoju otázku. Bola, že nie či... sú z východu. Keby to bolo dance floor, alebo tanečná hudba, tak by to mohol byť Maduár. No tak preto tá Rimavská sobota teba pomýlila, ty si myslel, že sobota je ešte tu a nedeľa už... Už potom... je úplne iný príbeh. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.